Slnko, najúžasnejšia vec, akú poznám. Však predsa všetko sa začína slnkom. Keby ho nebolo, nebolo by zeme, nás, ba ani tej nenávisti ukrytej v každom. Veď na druhej strane je to iba žeravá guľa, niekde vo veľkom vesmíre. A predsa dokáže zaujať. Nie je jediná, ani najväčšia, ale v človeku dokáže spôsobiť pocit stability. Pocit, ako by mal priateľa, ktorému môže povedať čokoľvek. Vo mne vzbudzuje silu. Silu myslieť, milovať a silu žiť. Keď som bola bezmocná a nemala som vieru vo svet, v ľudí alebo v samú seba, pozerala som na slnko. Cítila som, ako mi jediný kus hmoty znovu dal vieru. Dokáže zázraky, dokáže liečiť, zahojiť rany, dokáže proste všetko, čomu verím. Neostalo nič. Ani len jediný kúsok toho, čo som mala v sebe. Toho, čo som tak milovala. Neviem ako, ale stratilo sa to. Ako sa to len volá? Inšpirácia, myslím. Tak to ľudia volajú. Je to to, keď píšem a nemusím vedieť o čom. Len hádžem slová na papier a ako bumerangy sa odrazia naspäť ku mne. Trafia ma naspäť. Ale teraz nič. Nič sa nedeje. Niekedy bola moja hlava taká plná, že som zapísala dva papiere. A stále to nestačilo. Ale teraz je moja hlava prázdna, ako súd. Nič tam nie je. Viera. Každý jeden človek zažije tie momenty, keď ju stratí. Ale ona neodišla, len sa schovala a snaží sa ti ukázať, že ty ju musíš nájsť v sebe sám. A preto sa nevzdávaj, pretože ak sa vzdáš, už nikdy neobjavíš to, čo si mohol vytvoriť, keby si pokračoval.